Ty sa kedy plánuješ vrátiť domov? Ešte som nehovoril s otcom, ale musím zatiaľ zistiť, že či sa na mňa ešte hnevá. Uh-huh. Pretože to, keby si urobil mne, čo Jergušovi, tak otec, ozaj neviem. Otec, prosím ťa, netráp ho, veď vidíš, že ho to mrzí. No, nevyzerá. Idem ja radšej do roboty. Tak skoro? Pre istotu. Kvôli tým Bašovým vyhráškam. Ale prosím ťa, on vás len straší, aby ste boli viacej disciplinovanejší, nič viac. No, to je možné, ale pre istotu. Ahoj. Papa. Papa. Dovi. Ja ti dám papa, ty. Ďakujem, že si sa ma pred otcom zastala. Bolo to teba milé. Ja ďakujem tebe, lebo si mi zachránil tým čajom život. Konečne som dobre spala. A chvála Bohu, ma takto aj pochválil, lebo poslednú dobu všetci na mňa len húča. Ja sa snažím, vieš, ja sa tak snažím. Dobre, zase nepreháňajme, Sergej. Ale ja sa aj teším. Ja sa teším, kedy už konečne porodíš. Fakt? No fakt. Aspoň budem mať synovca, hej, čo ma bude ľúbiť. A ja mu dám všetko. Všetko mu dám. Aha. A keď to bude dievčatko? No tak to je ešte vecej. Vieš čo, Sergej? Ja som ti už dlhšiu dobu vlastne chcela niečo povedať. A... Možno oca. Toto musím zodvinúť. No serus, Lindička, no jak? Teraz, hej? No dobre, už lecím. Dobre, ty len čakaj, hej? Dobre, pa. Stretnutie s Lindou, no, musím ísť. Nevadí ti to? Nie, prečo by mi to malo vadiť, veď ty choď kam chceš. No, najskôr idem do sprchy. čo si mi to chcela povedať? Nič podstatné. Všetko v poradečku? Áno, len keď pôjdeš do tej sprchy, tak si dávaj pozor, lebo voda tečie zo začiatku horúca. Dobre, ale všetko v poradečku. Všetko v poradečku. No. Aj, Lindička!